máš? Môžem si dať kakao? Chvíľku vydrž, Zlatko, a spravím ti ho. Môžem si ho spraviť aj sám? Radšej ti ho spravím ja, Zlatko. Ty si na to ešte malý. Prečo ho nenecháš? Prečo by som ho nechala? A vždy tvrdíš, že treba deťom pomôcť rozvíjať samostatnosť. Chceš si urobiť kakao a robíš mu zlé? Ja mu robím zlé? Ja? Áno, zakázala si mu to. A to neznamená, že mu robím zle, to znamená, že používam zdravý rozum. To je niečo iné. Ty si myslíš, že si nedokáže urobiť kakao sám? Nie, myslím si, že je na to ešte malý. Á, dobre. Ty chceš kontrolovať jeho samostatnosť. Taká osvietená diktatúra. Osvietená diktatúra? Materský stalinizmus, ak sa ti to páči viac. Chceš mi tým povedať, že som ako dozorkyňa? Presne tak. Čo má podľa teba robiť, pán psychológ? Nechaj ho to skúsiť. Dobre. Olinko, Zlatko, môžeš si kakaoko spraviť sám? Naozaj? Naozaj. Pozor na sklo. Boli. Ešte slovo a pol roka nebude sex. Ale... Rok. Veľmi samostatný. Môžem si ho zobrať do izby? Samozrejme. Mal si pravdu? Vie si kakaoko urobiť úplne sám?